v tejto téme, že po voľbách sa špekuluje aj o tom, že bude bývať nová hlava štátu. Je podľa vás teraz priestor, aby sa zrekonštruovala hlava Slavie? Viete čo, a odkiaľ ste? Z akého denníka? Prosím? No. Toto vás trápi. Toto je váš problém. Prosím, už prestaňte robiť aj v tej Jojke bulvár. Prestaňte s tým. To nie je teraz výtka. Viete, to je tak, že ja to poviem na mne. Keď som býval v trojizbovom byte na Dlhých Dieloch, tak ste všetci pišťali, že to nie je dôstojné, aby predseda vlády býval v trojizbovom byte na Mričkovej ulici na Dlhých Dieloch. Potom, keď som si našiel bývanie, ktoré som si sám platil, hoci ako predseda vlády som mal nárok na to, aby mi byt preplácal štát, ale sám som si to platil, tak ste zase pišťali, že to je ako neviem čo, že to zase je moc. Vy neviete, čo chcete. To je celý váš problém. Takže čo vy riešite otázky štátnej reprezentácie? Je to štátna reprezentácia. Nechajte na novom prezidentovi, aby sa rozhodol. Prezident Slovenskej republiky je hlava tohto štátu. To čo zase ideme riešiť? Že čo? Že nemá nárok na čo? Že nemá ani automat? Plat mu zoberieme mu bývanie, všetko? Veď ho nechajte, nech reprezentuje. Je hlava štátu. Pani redaktorka, ja tiež som niekoľkokrát musel zavolať svojich dobrých kolegov, priateľov, predsedov vlády do súkromia. No tak som preto aj riešil moje bývanie tak, ktoré som si sám platil, aby som si mohol plniť reprezentatívne úlohy voči týmto ľuďom. A čo teraz, keby išiel bývať Peter Pellegrini niekde do oficiálneho, povedzme, domu alebo nejakého bytu, do nejakej rezidencie, kde bude pozývať svojich hostí, čo to ukradne, alebo čo sa stane? Ja tomu teraz celkom nerozumiem. Čo to zase za blbosti riešite? Jednoducho, samozrejme, tak teraz sa ideme zaoberať hovadinami. Tak je zvolený Pellegrini, všetci ste z toho hotoví, všetci plačete, dávate si lieky. Viete, to je neskutočné, aby som ja čítal v slovenských novinách, nejaký psychológ napísal, že ľahol som si, alebo som sa chcel o jedné ráno zobudiť, aby som sa teda potešil z výsledkov. A keď som zistil, že vyhral Pellegrini, dostal som takú úzkosť, tak som bol hrozne šťastný, že som mal doma plnú skrinku liekov, tak som si dal lieky, som zaspal a ráno som si s manželkou aj s obsíkom poplakali nad nešťastím, ktoré postihlo Slovensko. Čo už nám drbe? Prepáčte za výraz. Fakt nám už drbe v tej krajine? To čo robíte? V demokratických voľbách vyhral Peter Pellegrini prezidentské voľby. A nechajte ho plniť úlohu prezidenta hlavy. Úlohu, ktorá bude dôstojná a reprezentatívna. Ak má niekto dôstojne a reprezentatívne plniť úlohu prezidenta Slovenskej republiky, potrebuje k tomu aj nejaké náležitosti. A tie náležitosti sa týkajú bývania, auta, reprezentácie, lebo je to hlava štátu Slovenskej republiky. Slovensko nie je nejaká malá africká krajina. Slovensko je členský štát Európskej únie a členský štát NATO. Radšej urobte reportáž o tom, čo urobili s verejnými financiami v poslednom období rokov 2020 až 2023. Ja budem podporovať Petra Pellegriniho v tomto, pokiaľ ide o štátnu reprezentáciu a vôbec ma netrápi, kde bude bývať. Táto téma ma naozaj vôbec vôbec netrápi. Ďakujem pekne, všetko dobré. Ďakujeme vám veľmi pekne. Kolegovia, my budeme... Ale niekedy to človek musí povedať expresívne, aby tomu každý porozumel. Ďakujem pekne.